S akými digitálnymi produktami začať? Nech už je vaša téma a cieľová skupina akákoľvek, vždy začnite s produktami pre začiatočníkov. A potom môžete pokračovať pre mierne pokročilých a pre pokročilých. Keď bude zákazník s vašim prvým produktom spokojný, kúpi si aj tie nasledujúce. Ak by ste začali hneď s návodom pre pokročilých, nemôžete si byť istí, že zákazník pozná všetky informácie, ktoré by mal. Môže byť sklamaný, že je daná téma príliš zložitá a odradíte ho. Rovnako digitálne produkty už takmer 10 rokov vytváram aj ja. Ak s digitálnymi produktami iba začínate, mám pre vás e-knihu Ako vytvoriť a predávať digitálne produkty a Canva online kurz Ako vytvoriť e-knihu. S touto kombináciou budete vedieť všetko, čo potrebujete pre vytvorenie prvých digitálnych produktov. Odkazy nájdete v profile alebo napíšte komentár a pošlem vám ich do správy.